Ak hľadáte profesionálnu a spoľahlivú techniku na realizáciu výkopových a stavebných prác, spoločnosť Investment Slovakia je vašim ideálnym partnerom. Špecializujeme sa na prenájom vysokokvalitných strojov, ktoré spĺňajú očakávania veľkých stavebných firiem aj individuálnych zákazníkov. Naša ponuka zahŕňa široký výber techniky, vrátane bágrov, nakladačov a sklápačov s nosnosťou od 1 do 25 tón, ktoré sú ideálne pre každý typ projektu. Od výkopov základov cez úpravu terénu až po prepravu ťažkých stavebných materiálov. Disponujeme moderným strojovým parkom, ktorý je pravidelne servisovaný a udržiavaný v perfektnom technickom stave. Vďaka tomu sú naše zariadenia nielen efektívne, ale aj maximálne bezpečné na používanie. Bez ohľadu na veľkosť vášho projektu sa môžete spoľahnúť, že nami dodané stroje zvládnu každú výzvu. Naše bagre poskytujú presnosť pri práci, nakladače sú ideálne na nakladanie a manipuláciu s materiálmi a sklápače s vysokou nosnosťou umožňujú prepravu aj tých najťažších nákladov. Naša spoločnosť sa zameriava nielen na poskytovanie špičkovej techniky, ale aj na kvalitný zákaznícky servis. Vieme, že každý projekt má svoje špecifika a vyžaduje individuálne riešenia. Preto vám ponúkame nielen prenájom strojov, ale aj poradenstvo pri plánovaní a realizácii vášho projektu. S nami získate nielen spoľahlivú techniku, ale aj partnera, ktorý vám pomôže zvládnuť všetky výzvy spojené so stavebnými prácami. Staviame na flexibilite a individuálnom prístupe ku každému zákazníkovi. Ponúkame prenájom strojov na krátkodobé aj dlhodobé obdobie, prispôsobené vašim potrebám. Náš tím odborníkov vám ochotne pomôže s výberom vhodnej techniky a poskytne profesionálne poradenstvo v každej fáze spolupráce. Rozumieme, aký dôležitý je v stavebníctve čas, preto garantujeme rýchlu realizáciu objednávok a včasné dodanie strojov priamo na miesto vašej stavby. Investment Slovakia nie je len o technike. Sme komplexná podpora, ktorá vám umožní realizovať každý projekt rýchlo, efektívne a bez zbytočných zdržaní. Pracujeme s maximálnym nasadením, dbáme na najvyššiu kvalitu našich služieb a na spokojnosť zákazníkov. Neváhajte, kontaktujte nás už dnes. Zavolajte na číslo 0910 226 132 alebo 090 59 28 32 5 a presvedčte sa, prečo sa oplatí dôverovať nám. Investment Slovakia, váš partner v stavebníctve.